Tak a je to tu. Chaos Rising konečne vonku. Dnes si otvoríme toto ETB. Pozrime sa, čo všetko obsahuje tento box, aké sú najdrahšie karty tohto setu, či má investičný potenciál a hlavne otvoríme všetkých 9 boostrov z tohto boxu a dúfam, že vyťahneme niečo dobré. Snáď to nebudú oči preplač. Tak poďme na to. Ahoj a vítaj pri novom unboxingu. Dnes si pozrieme toto Chaos Rising ETB. Vo vnútri máme Fennekin promokartu, 9 boostrov, rozdeľovače, slívy, energie, kocky a takúto peknú mincu. Tak poďme na to. Chaos Rising je v poradí štvrtý štandardný set Mega Evolution éry. Prvý bol Mega Evolution, potom sme mali Phantasmal Flames, Perfect Order a teraz je Chaos Rising. Za mňa je toto ETB vizuálne krásne. Player's Guide. Pozrime sa, aké karty môžeme vyťahnuť. Ja by som určite chcel Froakyho, Xerneasa, Metang je nádherný, Tauros, Mega Greninja Fuartová. Táto karta je najlepšia. Myslel som si, že vnútro bude plastové. Kocky, pekná minca, nádherné slívy s Greninjou, energia, nádherné promo Fennekina, 9 boostrov najnovšieho setu Chaos Rising. Čo sa týka investičného potenciálu tohto setu, nevidím to ako veľmi zaujímavý investičný set, hlavne z toho dôvodu, že stojí na jednej karte a to je Greninja. Nemá to veľmi zaujímavý investičný potenciál, aj keď áno, na jednej strane máme tu argument, že v momentálnej situácii je Greninja drahšia ako booster box, myslím si, že okolo 440 €, ale nemyslím si, že Greninja potiahne celý tento set z investičného hľadiska. Dnešné video je sponzorované e-shopom Pouring Cards, ktorí mi poslali toto ETB. Majú tam Pokémonov, Magic, One Piece aj Lorcanu. Majú nielen skvelé ceny, ale aj veľmi dobre balia objednávky, čiže určite sa nemusíte obávať toho, že keď si objednáte nejaký box na investíciu alebo do sealed zbierky, tak vám príde poškodený. Určite odporúčam. A teraz poďme na hlavný bod programu. A to je otvorenie týchto 9 boostrov. Začneme s prvým boostrom. Chestnut, Reverse Holo, Prism Tower, Reverse Holo a Trevenant Holo. OK, Perspect Magic sa nekonal. Poďme ďalej. Kód karta, Trubbish, Pumpkaboo, Ferocid, Philippe, Golisopod, Claydol, Frogadier, Reverse Holo, Minccino, Reverse Holo a Gourgeist EX. OK, máme jeden malý hit. Tak, do tretice všetko dobré. Gumi, Phantom, Froaky, Stanky, Metagross, Meowstic, Garbodor, Ampharos Reverse Holo, Litleo Reverse Holo a Crobat Holo. Poďme ďalej. Darkness Energy, Carvinine, Mareep, Vochok, Zubat, Easy Tranquility, Ferrothorn, Ninetales, Sudowoodo Reverse Holo a... super! Froaky! Paráda! Presne toho som aj chcel. A Xerneas Holo. No, veľmi pekná karta. Prvý hit z Chaos Rising. Ideme na 5. booster. Fire Energy, Quilladin, Donphan, Braixen, Skrelp, Tauros, Deoxys, Angefloet, Golisopod Reverse Holo, Avalugg Reverse Holo, Ampharos Holo. 6. booster, Water Energy, Octillery, Beldum, Fennekin, Kakuna, Prism Tower, Metagross, Great Hall Net, Emolga Reverse Holo, Deoxys Reverse Holo a Bubbly Energy. A tak asi to budú oči preplač dneska. A chceš mať market alerty, tipy na produkty, články o Pokémonoch a
a tak ďalej. Pridaj sa do mojej skupiny, v ktorej momentálne beží mesačná súťaž o Ascended Heroes Booster Bundle. Tak a posledné 3 balíky do konca. Zmení sa to? Fighting Energy, Wimpod, Chespin, Patra, Trubbish, Ninetales, Ferrothorn, Deoxys, Roxys Performance, Reverse Holo, Vulpix Reverse a Mega Pyroar. Ďalšie EX-ko. Predposledný balík. Zlomí sa to? Psychic Energy, Pumpkaboo, Ferroseed, Carvinine, Marip, Transformation Tom, Sudowoodo, Skuntank, Ninetales Reverse Holo, Kakuna Reverse Holo a Chinchino Full Artový. No, dobre. A posledný balík, budem mať Last Pack Magic alebo nie? Grass Energy, Funfi, Fluffy, Vulpix, Remoraid, Tauros, Transformation Tome, Avaluk, Donphan Reverse Holo, Adversity Policy a Delphox Holo. Tak teda, nebolo to nič úžasné, ale zase nebolo to úplne hrozné. Takže také hodnotenie nakoniec: Fennekin Promo, Gourgeist DX, Mega Pyroar, Chinchino Full Artový a Froakie Illustration Rare. Za mňa takých 5 z 10, mohlo to byť lepšie, ale som celkom spokojný. Takže zanechaj odber, vidíme sa pri ďalšom unboxingu.